No, ťažko k tomu odpovedať, lebo pregrali sme meč bardzo vážny v derbách s Górnikiem a tá porážka boli bardzo dużo mne, boli kibicov a život trenéra už je taký, že musí rátať so všetkými možnosťami a tá najhoršia, ktorá je, že klub alebo Zaržad mu povie, že už mu nedáva praktične, alebo že mu nevieří, že jednoducho je odsunutý od družiny. Takže ja som túto decíziu akceptoval a život ide ďalej. No lebo takto pred mečem s Górnikiem sme rozmývali na ten témat, že aj v prípadku nejakého zvíťazstva máme 2 týgodne na to teraz v tej přervě, že tom okrese prigotovalčím, že by sme tam zase popracovali a že tú družinu by sme zase dobre poskladali tam, ale ako hovorím, no tá decízia padla už, takže ešte raz musím to akceptovať. No oczywiście, lebo chcel som ďalej pracovať v ruchu, čujem sa tu bardzo, bardzo dobrze, aj s chlopiakmi, aj v celým miaste, aj s kibicami, ale taký už je osud toho trenéra, že keď padne tá decízia, tak to je, no ale to je tak, že keď sú sukcesy, ako sme mali, že sme skončili na pódiu, že sme hrali európejské pucháry, tedy sú za sukcesami stoja všetci. Ja som zrobil to a tedy ich je veľa, keď sú sukcesy, ale keď je porážka, tak sa pokáže tylko na jedného. Ten je tomu na vine, ten musí odejsť. Tak v tomto prípadku to tak je, takže smutné je to, že to väčšinou bývajú, vo veľkom prípadku to bývajú väčšinou tréneri, ktorí musia potom ísť, takže taká je situácia. To je pravda. Ja to bardzo dobre. Ja po tých derbách ja som mal hlavu úplne niekde inde, ale priznám sa, že slyšałem som, že tí kibici skandovali moje nazvisko, ale na jednej strane padlo mi to dobře, že myslia na mňa, že tá situácia je zagrožená v mojej osobě a chceli dať tým najavo, že trimajú pri mne. Ja som to, ale v tej chvíli mi pripadalo za ťažko ísť tam ku ním a poďakovať im za to, co zrobili, lebo ešte som nevidel, aké bude tá situácia. Tak, ako to robím po zvíťazstvách, chcel som najma tak trošku myklo, že ísť teraz tým kibicom a poďakovať im, ale nechcel som, aby to bolo nejaké také, že pregrali sme derby a ja idem tam ďakovať teraz kibicom. Ja som bol z toho tiež zmaržovaný a ťažko sa mi, určite by sa mi ťažko išlo k tým kibicom takže asi by som tam nejak vyronil nejakú tie slzy, ale myslím, že tak je to dobré. Oczywiście, že mňa to bardzo, bardzo teší, že tí kibice stoja za mnou, že vidia tú robotu, ktorú som tu zrobil a viacej menej, že oceniajú tú prácu, ktorú som za ten krátky čas tu mal zrobiť. Takže ja im za všetko bardzo, bardzo ďakujem za tú podporu, ktorú mali v tom okrese. Boli bardzo fantastiční, či aj v tých ostatných derbách neudaných, ale aj v tých mečách predtým, ktoré sme hrali, či na výjazdách vo Vaduze, všade. Nie, teraz to ešte za šípko nejak hovoriť, čo będzie, ale tak, uvidím. Život ide ďalej.